Nedaleko bývalých kúpeľov Korytnica je v bočnej dolinke ukrytý málo známy vodopád Nemcovo. Keď vyvrcholili treskúce mrazy, zabehli sme sa pozrieť na jeho zimnú úpravu. Týždeň arktických mrazov v roku 2018 vyvrcholil 1. marca. Do kaňonovitej dolinky však tuhý mráz veľmi neprenikol. Dvojmetrový vodopád v úvode je síce zaľadnený, ale nie v plnom rozsahu. Za to snehu je tu dosť. Vodopádik sme museli prácne obísť. Celá dolinka je ťažko prechodná a ľad na potôčiku neveľmi pevný. Tých 200 metrov k vodopádu Nemcovo sme brodili vyše pol hodiny. Vodopád Nemcovo. Vody v potôčiku je habadej. Vodopád vytvorila spätná erózia a skalnatý zárez je krásne zaľadnený. Ľadová výzdoba je pestrá. Zasnežené girlandy, tečúci ľad. Previs sa vodopádom schováva ľadové klenoty. Ľadopád pestrých tvarov
farieb. Ako barokový orgán. Vodopád sa dá prekonať len vylezením na cestu. Za asi 8-metrovým vodopádom je ešte jeden menší. Ten vyzerá ako rokokový orgán. Cesta hneď nad vodopádmi končí. Aj tu má dolinka tiesňavový charakter. Chceme prejsť do korytnice, ale cestou si ešte pozrieme ukážku zaľadnenia miestnych jaskinných otvorov. Pod skalnou stenou je menšia fluviokrasová jaskinka. Plná ľadu. Ľadová výzdoba je tak pestrá, ako pestro sa striedalo počasie tejto zimy. Toto umenie prírody je ťažké napodobniť. Bohužiaľ, tu bol mráz taký silný, že fotoprístroj zamrzal. Ostalo nám už len vystúpiť k starému kúpeľnému chodníku, ktorý nás dovedie do korytnice. Podarilo sa. Obloha sa síce vyčistila, ale poletujú zamrznuté snehové vločky. Po žalostnej devastácii kúpeľov sa vzácne územie trochu skultúrňuje. Vďaka majiteľovi plničky minerálnej vody
Zlatkovi Banovičovi sa minerálne pramene opäť sprístupnili. Balená voda, alebo keď sa preniesie, to už nie je ono. No, treba ani cítiť. Kúpele nefungujú už 15 rokov. Kúpeľné domy čakajú na samorozpadnutie. Býval tu rušný spoločenský život. Tiché prostredie oživuje vodotrysk, aké sú v poslednej dobe v našich horách stále populárnejšie. Súťažia, kto vybuduje väčšiu ľadovú kopu. K mrazu sa pridal aj ľadový vietor a zvrátil naše ďalšie plány. Častejšie ako autobusy tu však premávajú medvede. Museli sme zostúpiť na ráz cestie a tam si v tuhom mraze počkať na diaľkový autobus. Mrazivá zima vie vyčarovať rozprávkovú atmosféru. My, zmrznutí turisti, sa však už nevieme dočkať atmosféry trochu teplejšej.